V Mestskom kultúrnom dome v Šali 5. decembra zorganizovalo Duslo tradičné mikulášske popoludnie. Každoročne prichádzal Mikuláš až na záver podujatia a rozdával darčeky. Teraz však deti prekvapil a čakali hneď pri príchode. No, super nápad, pretože minulý rok tam bola strašná tlačenica na tom pódiu, takže oceňujem. Je to dobré, tak to lepšie ako tam, keď bol. Tuto každý si môže urobiť svoju fotku, môže počúvať básničku, všetko. Čertík, bertík, a ty čo tu? Či nemáš inú robotu? Nechaj nás na pokoji, tu sa ťa nik nebojí. Heš, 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 lebo s metlou dostaneš. Animátorky rozdávali deťom lízanky. Potom ich už čakal fotokútik. Ako využijete fotku? Rozdáme babkám na chladničku, na pamiatku. A dneska boli aj tvorivé dielne. A ako mám ste aké tvorivé dielne pripravili? Nachystali sme v prvom rade zdobenie medovníčkov, deti si môžu ozdobiť, zobrať domov alebo rovno aj zjesť. Vyrábali si snehuliakov, plastelínu mali sme s vôňou medovníčkov, vymalovánky, anielikov na paličke, kadečo sme povymýšľali. Aj ty si niečo vyrobila? Medovníky. A spapáš? Áno. Čo si vytvorila? No, nejaké ozdoby. Čo vyrábaš? Ja vyrábam teraz takéhoto snehuliačika. A dáš to aj niekomu? Asi mojej mamine. Čo vyrábaš? Medovníček. Pre tatina? A tento medovníček bude pre koho? Pre maminu. Kúzelné popoludnie bolo plné prekvapení. Tento rok máme pripravenú novinku a ňou je interaktívne divadlo, ktoré hrajú detičky spolu s divadelným súborom Materinky. Myslím si, že sa to ujalo, detičky sa zabávali, boli veľmi zaujaté, zainteresované a myslím si, že tentý koncert je celkom zaujímavý do budúcnosti pre nás. Do čoho sa zapojil vnúčik? Vnúčik sa zapojil do tvorivých dielní hlavne a potom samozrejme aj do samotného tanca, respektíve výučby disko tanca. Na záver podujatia prišiel Mikuláš pozdraviť aj účinkujúcich na javisku. Ja vám idem do Škandinávie, prešiel som cez tie... Všetky mikulášske novinky sa vydarili. Svedčia o tom rozžiarené očka detí zamestnancov Dusla.